Wow, sme po neskutočnom hlavnom predzápasu s Sebastianom Fabšom. Sebastian, veľa zmien, tvrdé prestrelky. Čo si hovoril, keď ťa super poslal v prvom kole po tvojom knockdowne? Teda sa super poslal na zem. Čo si hovoril vtedy? Vieš čo, hovoril som si, že to nebude zadarmo a že to nebude tak ľahké a že nielen tak, že mi to hneď opetuje, ale samozrejme ja som vyskočil, spravil som keby kontrmelček, otočku a nič vážne, hneď som sa postavil a bojoval ďalej, takže vedel som len, že mi to nedá zadarmo a že to pôjde do druhého kola. Bol to nejaký moment, keď si hovoril, že musíš urobiť niečo viac, aby som strhol na svoju stranu, alebo si celý čas išiel to isté a veril si na víťazstvo od začiatku do konca? Išlo o to, aby som spravil našu techniku, ale presne tak, jak to je nacvičené. To znamená aj správne načasovanie. To znamená, snažil som sa stále dookola robiť to, čo sme mali nacvičené, ale s lepším načasovaním a technikou. Super, dnes si po druhýkrát porazil Mateo Kozubovského, ukončil si ho, získal si opasok. Je to možno jeden z najlepších večerov tvojej kariéry? Určite, pretože opasok je doma. Ten opasok som chcel už 3 roky a na 3. výročie nie je lepší čas, kedy sa to mohlo stať. Není, lebo ja som fighter, ktorý zreje jak víno. Pomaly. Teraz ide zapasiť Vašek Sivak, tvoj tréningový parťák, tak ako to bude vyzerať? Uvidíme. Ja Vaškovi teraz držím palcem a zápas. Verím, že vyhrá, takže uvidíme, jak to dopadne, ale trénovať spolu budeme určite. Ďakujem a gratulujem ešte raz. Ďakujem.